Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tu budeme testovat tyto dopravní prostředky. A na konci videa zjistíme, či je lepší auto, lietadlo alebo loď. Takže já bych najprv začal asi autom. Pamätáte si minulé video s troskotácou? Tak toto je to auto, jen trošku vylepšené. Takže já nastoupím asi a jdem. Krásně funguje, trošku rychlejší od minulé. Trošku jsem motor zlepšil, takže já půjdem doleva a asi půjdem do terénu. Tuto mapu poznám jako svoje boty, takže tu půjdem na najkrajší město celé hry. Jinak je to věci, co mám na tom autě, jsou všetko zo zlata. Stalo to aj veľmi imínci v tejto hre. Šetril som na to asi 4 hodiny. No, potom to mám spoiler. Ľudia, asi nepamätám, či už to mohla venovať videu, ale určite. A táto farba svieti v tme. Idem tu na takúto horu. To je moja obľúbená časť les. Musím krásne spomaliť. No, to už budem hore. Dám plyn, tak si odvedeme. Však ja som si to ani nedotkol. Takže idem tu hore, zastavím a krásne vystúpim. Najkrajšie miesto v celej hre vám ukážem teraz. Aj. A je to veľmi zakutované. Pozrite sa na moje nohy. Oni sú vo vzduchu. A nič. Pozrite sa na ten výhľad. Vtáčci do toho spievajú. No myslím, že pekné. Takže ja idem asi teraz preloď. Vylezem na tento kameň. Tam sa nedá vylezť, alebo čo? A ja... Haja, tak, som tu. Ideme tam, preloď. Takže ja tu už láďu pádím. Krásne tam idem. Bude to asi dlhá cesta. Tak len zatiaľ poviem, že dáte mi odber, prosím. Keď mi dáte odber, tak určite budem rád. Zavďačím sa vám. A dajte mi prosím aj like na toto video, lebo dalo veľmi veľa práce. Takže idem už na loď. Krásne je tu. Je to tá istá od minulého videa, aj toto lietadlo. Samozrejme, a ja vystúpim. Dobre, idem tam. Krásne nastúpim. Tam pôjdem vpravom alebo ľavom, doľavom. Takže idem krásne doprava, dám plyn. Krásne sa to otočím. Zariadne. Jedení spiatočka. Paráda. Plyn. Táto je veľmi rýchla. Jakože oproti mojej druhej lodi, teda ja úplne jak najrychlejšie auto na svete, ktoré musím to stíhačkové veľmi divné. Táto loď ide veľmi rýchlo. Skúsim ísť cez túto trúbku napríklad. To bol náraz. Je ako náráďam stále do dna. Ukažte, no. Áno, zvládol sa. Pohode. Takže už asi ideme na lietadlo ľudia. Takže už tam idem, krásne, už to bude iba chvíľka, parádička, iba chvíľka a už sme tu, kde ja vystúpim, aj. Ja som myslel, že stojím na tej lodi, tak musím doplávať. Aj keď sa v skutočnosti neviem plávať, ale v hre viem. Idem krásne sem. Krásne nastúpim do lietadla.
dám si krásný reč, abych to sa veľmi dobre riadi a ideme zlietnúť. Parádička. Minulé video som vyrazil takto wow, ale viem ako lepšie. To som robil, aby ste všetci videli, že akože to neviem riadiť. No ja to viem. Pozrite. Viem to asi riadiť trošku, nie? Pozrite. Aby mi umožil robiť presne tú muziku, to mi pozrite. Tak asi nie. Padol som na parázo. Asi Oj, tady je niečo veľmi dobré. To si rád zoberiem karty. Čo tu budem mať? Oj, nové auto skoro. Takže ja toto sa bude hodiť. Mám to. A musím si odtiahnuť lietadlo. Parádička, ideme. Krásne. Takže ja si to tu krásne otvorím, za 15 minút to bude. Takže Pardon, ide, teraz som narazil vážne. No, tak ľudia, ja sa s vami tu asi rozlúčim. S vami bol pán T. A majte pekný deň. A dovidenia. Pardon, toto nie. Takže ešte raz dovidenia.